A čistíme psovi zuby s pastou alebo bez pasty? Určite s pastou. Tá pasta, ktorá je enzymatická, treba používať enzymatickú zubnú pastu, tak tá pomáha vlastne natráviť tie zvyšky toho jedla a tým pádom nedochádza k tým ďalším procesom, ako je tvorba toho povlaku, potom zubnému kameňu, paradontóze a ďalším vážnym veciam. Môžeme použiť ešte nejaké doplnky? Áno, určite môžeme. Tých doplnkov je široké spektrum, či už je to napríklad kelpa, alebo nejaké pamlsky, ktoré pomáhajú vlastne čistiť zuby. Rozhodne, čo by som ale nedoporučoval používať, je nejaké roztoky alebo spreje. Stomatologickí špecialisti nedoporučujú tieto ústne vody, pretože tomu zvieraťu to nevyplachujeme, ale tento zviera to prehltne. A ešte keď niektoré tie ústne vody alebo spreje obsahujú nejaké zložky ako nejaké kyseliny, tak to samozrejme zhorší ten stav s tými zubami, že na oko to možno vyzerá na začiatok pekne, ale potom to poškodzuje napríklad tú sklovinu a tým pádom rýchlejšie dojde k poškodeniu tých zubov. Môže dlhodobé zanedbávanie zubov spôsobiť nejaké iné zdravotné problémy psovi? Áno, určite áno. Pokiaľ má psík stupeň stomatologického ochorenia, tak samozrejme dochádza k zápalu ústnej dutiny. Depresívne to pôsobí na srdiečko, na obličky, na pečeň. U mačičiek napríklad je to ešte predispozícia pre vznik cukrovky. Posledný problém, ktorý ešte môže nastať, je ten, že pokiaľ dochádza k nejakému chronickému dráždeniu v tej ústnej dutine, je tam nejaká infekcia, tak aj z tej infekcie môže vzniknúť aj onkologický proces v tej ústnej dutine.